Sú problémy, ktoré je nevyhnutné riešiť legislatívnymi zmenami v najvyššom zákonodárnom zbore. No je okolo nás stále dosť aj takých, na ktoré netreba nič mimoriadne, okrem splnenia si bežnej povinnosti. A aj tu neraz zanedbávame. Aj to je, hádam, jeden z dôvodov, prečo do nášho hlavného mesta neprúdi v čase dovoleniek ani toľko turistov ako kedysi. Ceny začíname mať na svetovej úrovni, služby stále na minimálnej. A navyše všade nejaká nástraha. Zahraničných turistov v centre Bratislavy ohrozujú okrem vreckárov lešenia nad hlavou i pod nohami, ktoré treba prekonať na ceste k histórii i súčasnosti bratislavskej kultúry. A keď už potom všetkom sa konečne rozhodnete z Krásavice na Dunaji uísť, nemusí sa vám to podariť. Napríklad mestské zastupiteľstvo zatarasilo výhľad na križovatke v Mlynskej doline reklamou na cigarety, ktorá aj predtým bola vďaka svojmu nešťastnému riešeniu miestom častých dopravných nehôd. A ak by ste prchali na západ či juh z Bratislavskej Dúbravky, nenechajte sa zmiasť týmito novými návesnými tabuľami, lebo už kúsok za nimi neplatí, čo sľubujú. Domáci si už na všetko zvykli a hoci v rozpore s dopravnými predpismi, riešia to po svojom. No ale čo chudák cudzinec? Prchajúc z mesta sa dostane opäť do mesta. Nepredpokladá, že mestský magistrát buď zabudol zakryť návesnú tabuľu alebo odstrániť zátaras na už hotovom výjazde na most. V každom prípade neurobil, čo mal.